Vážení občania, začiatok roka sa už tradične spája aj s vybavovaním záležitostí ohľadom podania daňového priznania k dani z nehnuteľnosti. Daňové priznanie k dani z nehnuteľnosti sa podáva mestu Žarnovica v termíne do 31. januára 2023. Daňové priznanie je povinný podať každý daňovník, u ktorého nastali počas roka 2022 také zmeny skutočnosti, ktoré majú vplyv na vyrobenie dane z nehnuteľnosti na rok 2023. Napríklad kúpa alebo predaj nehnuteľnosti, zmena výmery alebo zmena druhu pozemku, zmena čísla parcely v dôsledku nového geometrického plánu, zmena výmery zastávanej plochy stavby, zmena účelu využitia stavby, bytu alebo nebytového priestoru. Povinnosť podať daňové priznanie majú aj tí daňovníci, ktorým bolo v roku 2022 vydané právoplatné stavebné povolenie na stavbu. V tomto prípade sa podáva priznanie k dani za stavebný pozemok za všetky parcely, ktorých parcelné čísla sú uvedené v právoplatnom stavebnom povolení o celkovej výmere. Taktiež je potrebné podať daňové priznanie, ak bolo daňovníkovi v roku 2022 vydané právoplatné kolaudačné rozhodnutie k stavbe. Priznanie sa podáva podľa stavu platnému k 1. januáru 2023 na tlačive daňového priznania, ktoré je zverejnené na internetovej stránke mesta v záložke Chcem vybaviť, tlačivá na stiahnutie, v časti dane, alebo je k dispozícii v klientskom centre mestského úradu. V prípade zmien oproti minulému obdobiu stačí podať čiastkové daňové priznanie, v ktorom sa uvedú len zmeny oproti poslednému podanému priznaniu. V prípade zániku vlastníctva nehnuteľnosti sa podáva čiastkové priznanie na zánik daňovej povinnosti. Najneskôr do 31. januára 2023 je možné v rámci podania daňového priznania uplatniť si aj nárok na zníženie dane z nehnuteľnosti na tlačivé príloha k daňovému priznaniu. Zníženie dane si môžu uplatniť tí občania, ktorí sú v hmotnej núdzi, a tiež občania, ktorým bol v roku 2022 vydaný preukaz občana s ťažkým zdravotným postihnutím, čiže si prvýkrát uplatnia nárok na zníženie dane v roku 2023. Uplatnenie zníženia dane je možné len do 31. januára 2023, po tomto termíne nárok na zníženie dane v roku 2023 zaniká. Občanom starším ako 70 rokov bude zníženie dane poskytnuté automaticky podľa našej evidencie bez povinnosti uplatňovať si nárok. V prípade, že daňové priznanie nebude podané v termíne do 31. januára 2023, správca dane vyrobí daňovníkovi pokutu, ktorej minimálna výška podľa zákona je 5 eur. Daňové priznanie môžu občania podať aj elektronicky v prípade, že majú aktivovanú elektronickú schránku, alebo ho môžu vyplnené podať v podateľni mestského úradu na prízemí úradu v klientskom centre počas úradných hodín. Milí občania, verím, že ste do nového roka vykročili správnou nohou a že sa spolu s nami tešíte na pripravované kultúrne a športové akcie v tomto roku. Rada by som vás oboznámila s akciami v nasledovnom období. Mesto Žarnovica vyhlasuje tretí ročník súťaže o najkrajšiu zimnú fotografiu s názvom Zima v Žarnovici. Súťaž je určená pre všetkých milovníkov fotografovania. Do súťaže sa môže prihlásiť každý fotograf bez obmedzenia veku s výnimkou tretej kategórie, ktorá je určená pre deti a mládež do 15 rokov vrátane, ktorého teda tá daná téma zadaná osloví. Poňatie témy je na samotnom autorovi fotografie, či už fotenia zimných radovánok alebo prírodných scenérií, aj teda sneh nie je podmienkou. Na prihlásenie sa do súťaže je potrebné, aby autor spĺňal všetky podmienky uvedené v propozíciách, vyplnil prihlášku a zaslal fotografie elektronicky na e-mailovú adresu kultura@jarnovica.eu, a to do 31. januára. Do súťaže je možné zaslať maximálne jednu fotografiu do každej kategórie. Súťažné kategórie sú nasledovné. Najkrajšia zimná fotografia amatérska, najkrajšia zimná fotografia umelecká a zima očami detí, čiže pre deti a mládež do 15 rokov vrátane. Zaregistrované súťažné fotografie budú zverejnené na facebookovom profile Okomoša Žarnovica, kde bude môcť verejnosť hlasovať, respektíve dať like od 1. do 12. februára. Vyhlasovanie výsledkov bude následne 13. februára. Fotografie, ktoré získajú najviac hlasov, respektíve lajkov, budú ocenené cenami. Odovzdaná bude tiež cena primátorky mesta.
Potrebné informácie k súťaži, prihlášku, propozície súťaže nájdete na webovom sídle mesta www.žarnovica.sk. Určite sa neváhajte prihlásiť. Tešíme sa na vaše zábery. Mesto Žarnovica vás pozýva na valentínske premietanie českej romantickej komédie Love nie, ktoré sa uskutoční v piatok 11. februára o 19. hodine v sále Kultúrneho domu v Žarnovici. Predaj lístkov bude od 18. hodine v pokladni Kultúrneho domu aj možnosťou sa predpredaja v knižnici. Cena vstupného je 3 eurá. Strávte príjemný podvečer s partnerom či kamarátmi a pridajte sa k nám. Občianske združenie ZC RAN a Žarnovickí bežci v spolupráci s mestom Žarnovica pozývajú 2. februárovú sobotu prežiť aktívne. Dňa 11. februára od 9. hodiny vás budeme očakávať na mestskom trhovisku Tržnici v Žarnovici, kde bude prebiehať registrácia na trailový Žarnovický beh, odkiaľ prebehne aj štart hromadne o 10. hodine. Bežecká trať bude ďalej viesť ulicou Slobody, popri Farskom úrade, uličkou k Cintorínu, popri Cintoríne, cez Kalváriu smerom na Ihanovo a späť cez Rajčianku do cieľa naspäť na Tržnicu, a to v celkovej dĺžke približne 9,3 km. Každý beží na vlastnú zodpovednosť, po dobehnutí posledného bežca prebehne vyhodnotenie súťaže. Pre viac informácií kontaktujte organizátora súťaže pána Miroslava Hosa na telefónnom čísle 0903 591 573. Športoví nadšenci, ste srdečne vítaní. Športový klub Žarnovica a mesto Žarnovica vás pozývajú na 4. ročník pingpongovej súťaže s drevenými lopármi pod názvom Lopár turnaj, ktorý sa uskutoční v sobotu 18. februára od 10. hodiny v priestoroch športového klubu Žarnovica v stredisku paralympijskej prípravy. Prihlásiť sa môžete v deň konania súťaže v čase od 9.15, pričom losovanie dvojhier bude o 9.45. Lopáre na hru poskytne športový klub Žarnovica. Súťaž prebehne v nasledovných kategóriách: dvojhry muži a ženy, štvorhry a vylosovanie teda podľa výsledkov z dvojhry. Všetky informácie a propozície súťaže budú včas zverejnené na webovom sídle mesta www.žarnovica.sk. V mene organizátorov vás všetkých srdečne pozývam na túto netradičnú súťaž. Mesto Žarnovica v spolupráci s miestnym odborom Matice slovenskej Žarnovica vás srdečne pozýva na tradičný fašiangový sprievod v maskách v utorok 21. februára. Sprievod fašiangovníkov sa stretne pred kultúrnym domom Žarnovici o 15.30 a po uliciach prebehne mestom, teda bude tam vlastne spev, hudba, ktorá navodí správnu tú fašiangovú atmosféru. Pre všetkých zúčastnených budú po skončení sprievodu pripravené tradičné šičky a čaj v priestoroch kultúrneho domu. Ocenená bude najoriginálnejšia maska a deti sa budú môcť zabaviť pri detskej fašiankovej diskotéke. Tešíme sa na vás. Všetky aktuálne informácie ku všetkým pripravovaným podujatiam vždy nájdete na webovom sídle mesta a na facebookovej stránke mesta Mesto Žarnovica a OKMŠ Žarnovica. Ja vám ďakujem veľmi pekne za pozornosť a želám vám pekný deň. Mesto Žarnovica, Mestský úrad Žarnovici upozorňuje právnické osoby a fyzické osoby podnikajúce na území mesta Žarnovica podľa osobitných predpisov, ktorí sú prevádzkovateľmi malých zdrojov nečisťovania ovzdušia, na povinnosť, ktorá im vyplýva zo zákona o poplatkoch za znečisťovanie ovzdušia a ktorá im vyplýva aj zo všeobecného záväzného nariadenia mesta o poplatkoch za malé zdroje znečisťovania ovzdušia na území mesta Žarnovica. Podať si v termíne do 15. februára tohto roka, čiže do 15.2.2023, oznámenie o spotrebe palív za predchádzajúci rok, čiže za rok 2022, a to na predpísanom tlačive, ktorý je k dispozícii na webovom sídle mesta Žarnovica, v tlačivách na stiahnutie, a tento vlastne formulár je pod číslom 55. Oznámenia za predchádzajúci rok, teda za rok 2022, môžu predložiť priamo na Mestskom úrade v Žarnovici, buď v podateľni Mestského úradu, alebo priamo na oddelení výstavby, investícií a životného prostredia. Čiže už len na záver teda upozorňujeme na ten termín podania tých oznámení za malý zdroj nečisťovania ovzdušia právnickým osobám a fyzickým osobám podnikajúcich podľa osobitných predpisov, a to v termíne do 15.2.2023.